Мой брата, что ты говоришь на та девчина? Drobec dobrá, ale má priateľa. Сука, блядь! Нет интернет, нет сигнал. Počkaj, ale je tu nejaká Jožková Wi-Fi. Kámo, ale je tam heslo. Найдем Jožka. Čo je? Треска! Drobec! Drobec! Умирай! Ideš tu! Ideš tu! Откажу моей маме! Našom ju rád! Drobec! Povieš jej to sám! Idem po pomoc! Nemáš heslo na Wi-Fi? Nie, uchylák Miloš. Nemáš obväzy? Nie, ale možno hejter Jožko bude mať. Poďme! Stopa! Vítam vás v Jožkovom lese. Potrebujeme tvoju pomoc. Ja viem, ale najprv hádanka. Žlté je to, chutné je to, šúpe sa to. Blondová 13 na kúpalisku. Počkaj, a to what you say nebude? Nie, lebo nás zase bloknú. No, okej. Banán? Škoda, uhádol si. Môžeš si vybrať cenu. Zachrániš kamaráta, alebo si vezmeš heslo od Wi-Fi. Každých 10 sekúnd na Slovensku narastie v lese nová lisohlávka. Žerte radšej jednorožce.